konečne bolo v kľude, keď Mijava dva sety bola nepríjemná na servise, tvrdý v útoku, ale napriek tej horšej prihrávke sme sa vedeli vysporiadať, dokázali sme si pomôcť blokom a našťastie ten druhý set sme zvládli v koncovke my a ten tretí set už bol v našej režii. V podstate Mijava bola zlomená a tí hráči už, myslím si, že už boli v šatni. Takže pre nás cenné víťazstvo, odtrhli sme sa od Mijavy a potrebujeme sa pritiahnuť čo najbližšie do štvorky, alebo teda dostať sa do štvorky. O týždeň v sobotu nás čaká Nitra, majster Slovenska, takže máme týždeň na to, aby sme sa pripravili čo najlepšie na ní. Tak ja si myslím, že o výsledku rozhodol hlavne koncovka toho druhého setu, kde sme prehrávali. Až v koncovke sme strhli víťazstvo na našu stranu a to nám psychicky pomohlo. A ten posledný set už si myslím, že sme ich trošku aj zlomili. Myslím si, že hrali sme bojovný volejbal. Trošku nám to škripalo v druhom sete, ale mali sme to celkom pod kontrolou. Čo sme prezentovali na začiatku sezóny a v tomto zápase, tak už je diametrálny rozdiel, čiže ja som veľmi šťastný, že máme víťazstvo za 3 body, 3-0, nestratili sme jeden set. Hlavne tá súhra nám už začala fungovať, čiže môžem byť šťastný.